No dobre, čo sa vám stalo teda, hovorte? No, cvaklo mi proste v pleci. Ale to, kedy to bolo? Včera večer. Akože bolelo ma rameno už 2 týždne. Už som sa sem chystal za vami, len mám takú prácu, že termíny mi No nedovolia. jasno, ste elektrikár ešte k tomu. Áno. Takže... Ale čo ste, povedzte, čo ste robil s kolegom včera? No, dal som si takto ruky za hlavu. Hej. On mi dal takisto za krk svoje a iba ma dvihol na seba, hej. Hej. 3-krát puklo, no ale toto jak ma, hovorím, pichlo ma v zadku, Čiže hlave. ako náhle vás dvihol, tak vlastne... Hej, úplne, tuto mi to úplne, jak blesk. No ale predtým, než vás dvihol, to bolo OK, alebo lepšie Nie, teda. akože bolelo ma to. A takto do strany neviete dvihnúť ruku. Nie. Bolesť si. A Hej. ste sa ledva vyzlekol z tých šiat, že? No, aj kolega ma musel obliekať. A vlastne nespal ste celú noc kvôli tomu. Nie, rumánskal som do vankúša, jak malé decko. Otočte sa chrbtom. Puste ruky dole. Uvoľnený. No je tam vidno niečo. Málinko. A bolesti sú len tuto v ramene, hej? Ale on vás dvihol tu vám, ako keby chcel povoliť. Áno. A vtedy vám to zablokoval vlastne a vyrazilo to do ramena. Čiže teraz čo pociťujete, keď tak ochkáte? Stále ma to bolí, úplne ma to ťahá. Ťahá, a aká to je? Popíšte Normálne bolesť. šaliem z toho, už sa na iné neviem sústrediť. Proste ťahá ma to tak, že keď urobím nejaký pohyb, Akýkoľvek pohyb. akýkoľvek pohyb s tou rukou, v momente mi z nej odíde veškerá sila a znecitlivie mi proste a bolí, strašne to zabolí. No jasne. Čiže ani ste nespal celú noc? Nie, vôbec, Ty koks. ani sekundu. No dobre, ideme s tým niečo urobiť, dobre? No ale on vám chcel dobre, ne? Áno, ako to bežne praktizujeme tak raz za mesiac, alebo No tak toto je dlhodobý problém, to není, že teraz sa to... nie. Hej. A vidím, že niekto banky vám tu dával. Áno, bol som na masáži asi pred mesiacom. A aké masáže mávate? Tu som bol prvýkrát a normálne som tam rumázgal, tak ma silno masíroval. Akože super to bolo, super. Hej. Cítiť nejaký ťah? To ťahá ma to, hej. Dobre. Odblokujeme najprv tu, dobre? Ostaňte uvoľnení, dýchajte. Uvoľniť hlavu. A není tam blok. Tu bol blok, na druhej strane. V pohode? Áno, Čo ste cítil? no však normálne mi to puklo. Hrbica. Pusti ju dole, ale ľahke pusti dole. Spojte v prstoch. Spojte? Dobre. Uvoľniť sa. Dobre. Teraz vypnúť si ho. Teraz. Tak, ešte. Dobre. To bolo super. Dobre, ne? Najlepšie, že? No dobre, kedy ste to tu bol? Týždeň dozadu? Áno, v stredu tuším, bola streda. No čiže je to rameno, vy ste bol úplne mŕtvi z toho. Úplne no, ja som naposledy som mal takéto bolesti, keď som mal zapálený trojklanný nerv. Hej. To bolo fakt, že sa mi blízkalo v hlave. No a super, akože ja som od vás odchádzal akože naštvaný, lebo som odchádzal ešte s väčšími bolestiami, ako som sem prišiel po Ale tých to všetkých tak- procedúrach. No. Ale samozrejme videl som všetky vaše videá a som Hej. sa sem už veľmi dlho chystal. Však hádam, viete čo robíte. No. No a jak som si zadovážil ten flektor, šupol som si 3 a po 10 minútach začali odchádzať bolesti. A na druhý deň som začal pociťovať ten benefit všetkých tých procedúr, čo ste mi robili. Hej. Že ja sa viem hýbať, takže ja keď som sa narodil, hádam. No jasne. Takže paráda, super. Tak však my sme, na tom videu bolo, že som vás napravil, nenahrávali sme všetko, lebo však ste bol v bolestiach, trpeli ste. Tam bol očividne veľký zápal v tom ramene. Čo povedali na tej pohotovosti? Na pohotovosti Ja som vás vlastne poslal na pohotovosť, lebo vy Áno. ste bol v zlom stave. Tam som ani nebol, som našiel ortopéda Ja vy ste nebol. Polskej. Čiže v ten deň ste nebol na... Ja som hneď odtiaľ to išiel do nemocnici. Jaj. Ja to tu nepoznám, viete. Ja. Našiel som ortopéda, tam som chvíľku čakal, vyšla sestrička, povedala, že oni iba operujú, že mám ísť na obvodné.
Tak som išiel na fidinku, lenže to už som mal tie flektory, ja som zaspal 9 česky a na konečnej som sa zobudil, lebo však som nespal predtým celú noc. Hej. No a tam mi povedali, že najbližší termín, že musím sa objednať. Že najbližší termín nejaký 10. august, hovorím, to mám na saláme, to si u nás vybavím šuránok skorej. No a hovorím, že na druhý deň už ani nebolo treba. Už fakt. Či úplne odišlo všetko. Všetko odišlo. A tak som si to všimol, že keď som prišiel frajerke, predtým som mal strašne dlho, že keď sme pozerali film, dal som si takto ruky za hlavu. Tak po 2 minútach stačili 2 minúty. Pravú v pohode preč, ale ľavú som si dával preč pravou. Hej. Teraz 2 hodiny pozeráme film, idem na záchod, láska. Obidve ruky preč, hovorím, tak normálne nezvyk. Že fakt, super. Dobre, pekne vám ďakujem. No jasne. Tak ono flektor zmieril ten zápal, zabral. Bol som vo obvodnej a ona mi dala ešte silnejšie niečo na báze flektora. Dion Pras sa to volá, 75-ky, tak som si prvé 3 dni dával, že dvojnásobné dávky. No ale po 3 dňoch som to znova znížil na tú jednu tabletku denne, lebo žalúdok som mal z toho rozsekaný úplne. Ťažké mi to bolo na žalúdok. Ale super, hovorím, že paráda. Áno, však bol aj ten môj zásah potrebný, lebo boli tam bloky, že to ste cítil, sme to odblokovali. Rozmasírovali sme to poriadne. No, to bolo na parádu. No dobre. Tak super, no. Čiže ste v pohode úplne. Hej, úplne. Čiže už na druhý deň ste bol vlastne. Hej. Možno už aj v ten deň, len asi ste mi to rozdráždil tými procedúrami, takže tam mi to vystreľovalo. A ono vlastne to ani fakt, jak ste povedal, že to nebolo tu, ale mi to išlo od niekiaľ. No áno, to bola prenesená bolesť do ramena. Presne. Ja som vravel, že to boli tie kosoštvorcové svaly, čiže tie romboidy, levator a teres, čiže viac menej nejakým spôsobom rotatorová manžeta a mal si tam ten stavec, sa mi zdá, že zatlačený dovnútra. Áno. To ešte pozrieme teraz, dobre, že jak to vyzerá teraz, Kľudne. lebo tam ste reagoval na ten stavec, to bola TH1 alebo TH2 sa mi zdá. Sa zdá, že 7, ale... Nie, to bolo pod tým sa mi zdá to bolo, no. No odtiaľ to vyrážalo do tej ruky vlastne, to šlo okamžite do ruky. Čiže vy keď ste dali ruky dole, tak to... Nie len, že dole, ja som mohol mať ruku iba tak, jak som mal proste povisnutú, bez, ako keby mŕtvú. A stačilo, že som zapojil hoci ktorý sval, že milimeter som pohol a automaticky ma pichalo do spánkov. Sa mi blízkalo pred očami. No fakt to už bolo, že to hraničilo so šialenstvom. Tak dobre, že sa nestalo niečo, čo by sa... Dobre, super, ideme to pozrieť a som rád, že sa polepšil. A ja veľmi pekne vám ďakujem.